Určite budete chcieť vidieť, ako to vyzerá v aute, ktoré za kempera považujeme iba my dvaja. Tak sa poďte pozrieť. A tuto spíme. Krásne, ako v hoteli. Akurát nočné stoliky nie sú s lampou. Čo? A posteľ nie je king size. Trošičku viacej by to chcel. A pre potreby expedície ako stvorené. Takýto východ slnka si užívame. Tak to ešte drichme. Treba zobudiť. Budíček. Máme. Slnko už je hore. Celú noc nám tu takto mastilo.